Takže pre našeho manažera, pre našeho bračeka a dobrého priateľa, pre Miloša. Takže prejeme mu všetko najlepšie, zdravička, šťastia a veľa Boží požehnanie. Takže pre teba. A veľmi ten, ktorú mi tu skračí, iné. Mamu na Roma mom, na činger pribava. A mamu ni daj, robi do skračine. I mamu na Roma
ťa, mám